Aj keď z ľudského stanoviska hrozne to vyzeralo, Pane, ale ja sa ti odovzdávam, ty vieš prečo. Prosím len milosť, aby som mohol naplniť tvoju svätú vôľu v každej okolnosti života. Hovorí 102-ročný dominikán páter Aquinas Gabura. Do Božej vôle sa s dôverou odovzdával, aj keď ho v roku 1952 odsúdili na doživotie. Páter Aquinas je známy aj ako tajný apoštol Bratislavy, či ako otec slovenských dominikánov. Unikátny dokument Aquinas uvidíte vo vysielaní televízie Lux v utorok večer.